Pred víkendom ešte krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes hovoril s predsedom francúzskeho senátu Gérardom Larchom o zveľadení srbsko-francúzskej spolupráce, o situácii v regióne a európskej ceste Srbska. Poukázali na význam kontinuity politického dialógu medzi týmito dvoma krajinami, pričom Vučić povedal, že Francúzsko je jeden z najvýznamnejších politických a ekonomických partnerov Srbska. Hospodárska spolupráca sa rozvíja dynamicky, zvyšuje sa tovarová výmena a úspešne sa realizujú viaceré infraštruktúrne projekty. Hovorili spolu aj o situácii na Kosove, pričom sa zhodli, že dialóg je jediný správny mechanizmus na nájdenie kompromisu riešenia otázok, ktoré ešte ostali otvorené. Srbsko úspešne spolupracuje aj so Slovenskom. Shodli sa na tom dnes na spoločnom stretnutí minister hospodárstva Rade Basta a veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Fedor Rosocha. Srbsko je vďačné Slovensku najmä za podporu v zahranično-politických otázkach a za rešpektovanie územnej celistvosti. Rosocha vyzdvihol niektoré príklady tzv. Dobrej praxe a uvítal návrh, aby sa zorganizovalo podnikateľské fórum pre srbských a slovenských podnikateľov. Už na budúci týždeň je na pláne stretnutie predstaviteľov spoločnosti Tatra Vagónka zo Subotice a podniku Black Horse zo Sombora. Prijímanie žiadosti o novú jednorázovú štátnu pomoc vo výške 5000 dinárov, ktorá je určená pre mladých ľudí vo veku od 16 do 29 rokov, začne 1. decembra a potrvá do 15. decembra, ohlásil to minister financií Siniša Mali a spresnil, že v žiadosti je treba uviesť rodné číslo, číslo občianskeho preukazu a názov banky aj číslo účtu v banke, na ktorý vláda Srbska vyplatí jednorázovú pomoc v období od 16. do 20. decembra. Očakáva sa veľký záujem po skúsenosti z minulosti, keď sa na prvú výzvu pre mladých prihlásilo 1 060 000 ľudí. Minister tiež pripomenul, že od 1. januára sa zvýšia dôchodky o 12,9%, platy vo verejnom úseku o 12,5% a minimálna mzda o 14,3%. Aj počas ďalších troch mesiacov ostane cena základného chleba Sava nezmenená, obmedzená je na 53,5 dinára. Na rovnaké obdobie srbská vláda zakázala aj zvyšovanie ceny múky typu 500 a do konca decembra je zakázané vyvážať zo Srbska mlieko a mliečne výrobky, aby sa zabránilo ich nedostatku na domácom trhu. Minister financií Siniša Mali informoval verejnosť aj o opatreniach, ktoré vláda vykoná v prospech zjemnenia následkov energetickej krízy. Aby sa zabezpečilo stabilné zásobovanie energentmi, je nevyhnutná plynová interkonekcia s Bulharskom či spolupráca s Azerbajdžanom. Toto sú návrhy, ktoré sú uvedené v štúdiu o ďalšom rozvoji energetického úseku Srbska, ktoré vláda bude analyzovať v budúcich týždňoch. Od dnes platia nové ceny paliva, ktoré budú platiť najbližších 7 dní, teda do piatka 2. decembra. Liter Eurodieselu zlacnil o 8 dinárov, jeho aktuálna cena je 209 dinárov za liter. Benzín BMB oproti minulému týždňu tiež zlacnil, a to o 5 dinárov, a teraz liter benzínu stojí 178 dinárov. Tretí novembrový týždeň sa nesie v znamení ako týždeň spomienky na obete dopravných nehôd. Pri tej príležitosti v technickej škole v Starej Pazove včera zorganizovali edukatívnu hodinu venovanú tejto téme. Profesori pre žiakov pripravili prezentáciu, v ktorej odzneli štatistické údaje za posledných 5 rokov, ktoré vôbec nie sú optimistické. Od roku 2017 do 2021 na území staropazovskej obce pri dopravných nehodách zomrelo až 26 osôb, z toho 7 v lani. V druhej časti prednášky bol predstavený potenciál na zlepšenie bezpečnosti v doprave, ktorý zahŕňa mnohé inštitúcie, ale aj samotnú rodinu ako kľúčový potenciál. Prezentácia sa konala v Bielej budove pre žiakov 3. a 4. ročníkov. Plagáty na túto tému boli aj vyvesené v hale školy a na chodbe bolo 26 párov topánok, nad ktorými bol nápis Aj my sme tu mohli byť s vami. Aj dnes a cez víkend pokračuje v divadle v Starej Pazove festival Pazovské dni divadelné. Dnes Jaša Tomič, zajtra Požarevac a v nedeľu Smederevská Palanka. To je program, ktoré divadlá sa u nás predstavia. Začiatok je vždy o 20. hodine a vstup je voľný. Organizátorom tohto festivalu je Stredisko kultúry Stará Pazova pod záštitou obce Stará Pazova.
Ešte pozvánka do kína v Starej Pazove. V pondelok a útorok 28. a 29. novembra sa bude premietať o 18. hodine film pre deti Čudesný svet. Ide o 102-minútový americký animovaný dobrodružný akčný film, v ktorom rodine Kládesových sú všetci výskumníci, ale rozdiely a hádky medzi nimi môžu zmariť ich poslednú a najdôležitejšiu misiu. O 20. hodine je na programe film pre dospelých, tentoraz sa bude premietať 138-minútový americký horor Terrifier, v ktorom vystupuje sériový vrah a ten sa rozhodol, že jeho obeťami budú tentoraz tínedžerka a jej brat. Títo dvaja odhalia rodinné tajomstvo, ktoré ich môže zachrániť. Vstupné do kina je 350 dinárov. Zajtra 26. novembra od 9. do 13. hodiny bude v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka prebiehať ďalšia z radu dobrovoľných akcií darovania krvi. Červený kríž apeluje na zdravých dospelých občanov, aby prišli krv darovať. Momentálne je najviac potrebná krvná skupina A a 0, ale vítaní sú všetci darcovia. Jedna vaša návšteva na takomto mieste môže niekomu zachrániť život. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy, ktoré sú zatiaľ líderkami v Superlige Srbská banka Poštanská Štedionica, zajtra budú hosťovať v Belehrade, kde si zahrajú proti klubu Partizan FBET. Ide o zápas 8. kola Superligy a hrať sa bude od 17. hodiny. Volejbalistky Omladinca Nové Bánovce v 8. kole budú hrať proti Indii. Zápas je na programe zajtra o 7:30 večer v športovej hale v Indii. Basketbalisti Dunaja zajtra privítajú klub Čačak 94 Quantox, a to v rámci 10. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Zápas začína o 18. hodine v hale Park. Obidva týmy sú momentálne v dolnej časti tabuľky. Víkend bude suchý, bez dažďa, ale ani veľa slnka nebude. V sobotu polooblačno s prevahou oblačných intervalov a v nedeľu oblačno. Teploty od 1 až 3 stupňov po maximálnych 7. Po obidva dni slabo zafúka zo severu a severovýchodu. V ďalších dňoch oblačno s teplotami do 7 až 8 stupňov. A pred koncom správ nezabudneme ešte na meninových oslávencov. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Katarína, zajtra Kornel a v nedeľu Nestor a Noé. To už bola posledná informácia z piatkových správ. Príjemný víkend.